Títo pracovníci operátora O2 si zaslúžia pochvalu. Viem, že väčšinou operátorov kritizujem a poukazujem na to zlé, čo sa na našom telekomunikačnom trhu deje. To môže vzbudzovať dojem, že tu nie je nič pozitívne. To samozrejme nie je pravda, ale žiaľ negatíva prevládajú nad pozitívami. V tomto videu chcem byť avšak pozitívny. Chcem pochváliť napríklad Štvorku za to, ako pristúpila k zdražovaniu. Podľa mňa to neurobili ani zďaleka tak dobre, ako sa dalo, ale urobili, respektíve urobia to veľmi pekne. Toto video avšak nepatrí Štvorke ani žiadnemu inému operátorovi, ale dvom konkrétnym pracovníkom operátora O2, ktorí pracujú na zákazníckom online čete. Ja a môj tím používame online čety operátorov pravidelne. Vedel by som vám teraz povedať veľmi veľa negatív a negatívnych skúseností, avšak budem sa držať toho, že chcem byť v tomto videu pozitívny. Salua a Jozef si zaslúžia verejnú pochvalu. Vždy, keď s nimi komunikujeme, tak robia presne to, čo majú. Sú zákazníckou podporou. Na otázky odpovedajú rýchlo a vecne. Sú naozaj veľmi ochotní a keď niečo nevedia, tak sa na nič nehrajú, priznajú to a danú požiadavku posunú ďalej. Primárne sa sústredia na zákaznícku podporu a až sekundárne na akvizíciu a predaj ako taký. Za vyše 8 rokov v tejto branži som si to odskakal naozaj dosť na to, aby som vedel posúdiť, že takéto správanie je dneska naozaj raritou a preto na to chcem určite poukázať. Takže ešte raz shoutout Jozef a Salua za to, že svoju prácu robíte jednoducho dobre. Dôležitý disclaimer na záver. Salua ani Jozef nevedia o tom, že som sa ich rozhodol verejne pochváliť. Budem avšak dúfať, že sa to k ním dostane, že ich to poteší a že ich koniec koncov O2 za to nejako odmení. S telekomunikačným odbojom operatory.sk nemajú nič spoločné. Máme s nimi skúsenosti len z pozície bežných zákazníkov.